Vážení priatelia, v tejto dobe držíme spolu. Vyjadrujeme naše odhodlanie kráčať životom v pokoji a v mieri. Naše myšlienky tvoria a budujú cestu spolupráce medzi národmi. Chceme žiť bez vojen a v mieri. Poďte s nami na námestia, do ulic našich miest a dedín. Spoločne hudbou a spevom vyjadriť náš jednotný postoj za mier. Prihláste sa nám. Tvoríme medzinárodné skupiny spevákov, hudobníkov a umelcov, aby spoločne vystúpili verejne a spevom a hudbou vyjadrili náš jednotný postoj za mier.